Záber nepokýval vôbec. Keď si zhonú nejakú kameň a dúfaj, že budem musieť pušovať a dať im hlavy. Nazdár. Nás na drž pozíčkom aj píči. Keď budú bežať, ich musíš rozjebať, žovo. Zora pôjde doľava naspäť. Krása, máme to, poď. To je ono, konečne! To je ono, žolo! Konečne, do piče! Konečne, ty koko, čolo, krása! To je ono. Žolo je pán úplný.